Lesu zdar, kamaráti. Vítam vás pri mojich ďalších potulkách za jeleňmi. Dneska konečne mám troška času, tak na nejaké 2-3 hodinky teraz vybehnem na rujoviska, kde sa teda jelene zdržiavajú. Teraz akurát som zacítil taký typický capací puch, ktorým teraz jelene takto v ruji si značkujú svoje územia a v podstate sú aj celý taký napachnutý tým puchom. Je to také dosť štiplavé až do nosa. V podstate, keď viete, ako smrdí cap, tak niečo podobné. No a ja už zhruba nejakú 3/4 hodinku šlapem. Ešte nejakých 10-15 minút a budem na mieste. Po ceste už som nejakých jeleňov počul. Takže plánujem si tam niekde nájsť nejaké pekné miestečko, kde si sadnem, uvarím si kafičko, mám tu k tomu aj 3 tvarohové pyrohy. No a ak by tam bol nejaký jeleň na blízku, tak by som sa potom k nemu pokúsil približiť, aby som vám ho mohol aj natočiť, samozrejme úplne potichu, tak aby som ho nepoplašil. Takže dúfam, že sa vám bude dnešné videjko páčiť. Takto po ceste narážam aj na pekný dubáčik. Tam ho máte možnosť vidieť. Potom na spiatočnej ceste si ho zoberiem, ak tu ešte bude. Tu sa môžete pozrieť, koľko je tu všade po zemi bukvíc. Buky toho roku naozaj krásne zarodili. A bukvicami je posiatý skoro celý les. Je ich tu naozaj fakt, že veľa na každom kroku. No a tí z vás, ktorí ešte neskúšali prážené bukvice, tak si môžete nájsť moje videjko staršie. Stačí si bukvice nazbierať. Takto aj v tej šupke si ich hodíte na ešus. Pár minút si ich upražíte. No a potom ich pekne rozlúsknete a máte vynikajúcu chuťovku. Chutia podobne ako oriešky a už naši predkovia Slovania ich takto konzumovali. Samozrejme, dajú sa konzumovať aj za surova, len treba si ich pekne rozlúsknúť a vnútri máte pekné jadierko. No už ich z diaľky môžete krásne počuť. Ja idem teraz po tejto ceste, aby som sa dostal trošku bližšie k ním. Zakedy sa mi spraví kafičko, dám si pyrohy. Trošku sa započúvam a potom sa pokúsim pomaličky k nejakému jeleňovi priblížiť alebo si niekde na kraji hory na ňom skúsim počkať, takže uvidíme, či sa aj niečo podarí natočiť. Na druhej strane sa už ozýva.
za kedy sa mi varí káva, tak sem jeden ide. Nádherný. Tak to som nečakal. Krása vec, fakt. Ako som tu ticho sedel, za kedy sa mi robila káva, tak hneď tu nado mnou v tej hore sa ukázal jeleň. Takže musím kávičku rýchlo teraz dopiť. Dám si ju a pôjdem sa pozrieť tu na niekde do tej hory, alebo si tam niekde sadnem a skúsim si počkať, či sa ešte ukáže. Kamaráti, už idem pomaličky odtiaľ. Nádherný zážitok. Za chvíľku vám to ukážem. Podarilo sa mi natočiť dvoch jeleňov. Jeden pomaličky odkračal do lesa. Ja som tam bol v tom lese schovaný za stromami. No a krásny 18-korák, nádherné parožie. Tak ten sa tam pomaličky motal, ručal a potom pomaličky prišiel až úplne ku mne. Postal chvíľku, poriadne som ho ponatáčal. No a potom pomaličky takisto odbehol zasa preč do lesa. Takže dneska konečne sa oplatil zobrať foťák. Myslím, že sa máte na čo tešiť. No a nebudem už dlho kecať, idem vám to pustiť. Takže tešte sa na krásneho, myslím, že 18-toráka. Musím si to ešte dobre pozrieť na tom videjku.
Tak čo poviete, ak sa vám videjko páčilo, dajte mi tam prosím vás nejaký komentár, like a odber na môj kanál, veľmi ma to poteší. No a ja už teda teraz pomaličky sa poberiem domov, po ceste si ešte odtrhnem ten jeden dubák, ktorý som našiel na začiatku, ako som sem išiel. Ešte sa popozerám, či tam nejaké nie sú. No a prajem vám všetkým pekný zbytok dňa a lesu zdar. Čaute.